Takže čaute ľudia, vítame vás pri natáčaní Slendermana. Pri prvom natáčaní. Jasne, že hram ja. Stráko. A to je vsi Ilona. A časti sa nevydarí Ilona, tak snaha bola, ale tak čo už. To nehadí. Vždycky mikrofón na plno. Detail. Tam taký malý detail. Takže máme nazbierať 8 medvedov. Plišových, alebo tak. Tak asi pobežíme trošku. Asi začal už bežiť. No, to je o tom tá hra, máš to bejať. Budeš žena. To je v tom, že v tomto dieli sme žena. Ale mŕtvo je, že som doma sa asi nudil. Takže ideme asi do prvej miestnosti. Poviem asi miestnosť po miestnosti. Hej, tým asi ne, že čo je prvé tých za bez miestnosti. Ježiš, zasa púkla tá posratá žiarovka. Púkla, ale vidím lepšie. Hej, toto je tiež čudné na tom. O, ty si hneď našiel, ja som pol hodinu. Nah. Takže prvý diet. Potom pol hodinu som ja. A tretieho som celú zoberenie mi ho nechcel dať. Takže prvý je s nami. To len, že teraz na mňa zase neskočí tým posratý slider. Jak sa mi to podarilo. Tak všimaj, ja už som ho potom aj tu, nie? Mhm. Že prestáva byť vidno. Myslím, že tu nebude niekde. Nebol tam. To je nečerta a je to. To bol za akože toto je Sander. Začkaj, tu som teraz bol, nie? Hej, tam ať si sa bol. Tak ideme sadi. To sa taký nedobre. Čo ja som to hryd myšľa? To tí ľudia? Neviem, to dojím sa Sandera. Ale ani mu poznať. Tak to čo sa nudil? To že bol, nie? Tak tam nejačíka, že bol som doma na podľa neho. Hej? Nejaký cenky. Ale akože naozaj bol ten Saturman? Dačo, vieš, že náňa ľudí, či čo, ja neviem. Preboha, my to hráme. Ja som to tiež počul. Vieš, že ma teraz príjem, poviem domov, ma pôjde náňať. Tam nejaké. Tam mu nie, tam že netočím to pred dvojerom. Tak to. Či pred si toho, čo je tvoja ulička? Nie. Šesť. Preboha, tým sa, keď som chodil dokola. Prostá zvučka. Tu som bol. Na zvučky sa nehaš. Vím hore. Tu ruky nehaš bez zvukov sa nebúš. Nie, to povedz to tých efektov do druhých ruky. Strašidelných. Idem sem. Z lakom je veľa. Ja sa neotáčam načej. Á, otáčam sa. Má to keď bol. To nie, v tej nič prvej časti, keď bol. Toto bol se. Be, ja sa radšej behnem. Ale sa ja bol, to som sa. Nemal som ani jeden. Papierik, otočím sa, otočím sa naspäť, bol tam. Hej, vtedy. Som bol pri tom. Nie, tu idem, tu idem. Aha, už ty chceš. Hej? Nej, to je slovo, čo? Preboha, mám sa pomôcť do toho deť? Nie, čo to otočí? Tu je. Nie. Ah, vidíš, tu neviem prečo, ale väčšina tu je takých, že nie sú. Čo sú zmyslom? Hej, čo to nie je, teda vidíš. To je, to je mŕtvo. A ja tam idem, lebo Slender chytí. Slender má nesúce. Nemám, to je starý náš kamarát. Preboha, ja tu chodím dookola. Skúšte, ale tam sa ide vonku, či? Tu? Tak ja viem, že ja som vyšiel, lebo tu rovno. Tak ja môžeš byť vonku. Nie, pozrieme sa. On Slender. Tu. Môžem ísť vonku. 2 metre od slobody. Slender. Že to ten strom je najlepší. To nie je macika. Ja chcem macika. Čo by si vyliezol? Sa s tým stočkami asi obeduj. Zrejme. To si ťa je znaká. Kde to bolo? Veď tu viem, že boli demacik pri tebe. Nie, až vnútri. Tu. Tu ako tej strony. Otoč sa teraz. Nechoď toho, vidíš. Ha? Vidíš, poď. Kde to idem? Môžem sa stráce. Kúpe, ja za druhým stolom. Už je večer. Ja ťa ho nechám tak. Neviem, prečo to tam taký nasratý, keď mu berem iba. Posratý ich matiku. Listky si mu idem. Listky si mu bral tam, ale ja mu berem matiku. To čo môžeš brať? Aby nemal. Nej, toto je elementár. Časť. Vy ich vám pošleme dole na stiahnutie. Nie, nie.
Toto hru si nekupujte. Myslíš, že to je v originálu? Ja by som si to ako nekúpil, keď mám problém. Preboha, už tu chodím. Koľko mám asi chodím? Dvoch, nie? Dvoch, alebo ne? Alebo troch? Dvoch, lebo ešte nezačal ten pes zúčka. A už čo na hne, hej? Dvoja za mnou je pes mi pes. Keby si bral osmých, to čo? Preboha, a osmých a to skončí mi hra? Neviem, ešte sa mi nikdy nepotrebovalo zabrať osem. To je ako bol 5? Alebo 6? U čipsa? U čipsa je 6. Tak to jak neviem. Juhuj! Matik! To je fail. Ježe, tam je macu. Help, pomoc ti mi. Prepa, teraz tu skočím a... Som sa slakol, že Slenderman nevyskočí ten hasel. Takže toto sú tmavé žličky. Takže takého macika ti nedal. Dúfam, že toto není. Slepá ulička. Jo, musíš sa vrátiť. Ježiši Kriste, bože. Ja zdravím tu, do kraja. Kempni. Kempni, cečko. Come on, yeah, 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 yeah.